To, aby ste vedeli, tuto Vyšný už o tom vie, Bobrovský takisto, samozrejme, prislúbili pomoc, budú pritom, akurát Hurka o tom nevie, no, lebo je v teréne, ale vráti sa, to nie je problém. Pozrite sa, čo je najdôležitejšie, no. Najdôležitejšie je, aby sme zhasli. Jasné. No, ale potom zažneme, vyskočíme a povieme, prekvapenie! No, bude to super. To bude super. Ja by som bol s tým prekvapením opatrný. Ja som to zažil. Na moje 10. narodeniny ma takto prekvapili. No áno, že prišiel som domov zo školy a nikde nikoho nebolo. To fakt. No a čo teraz? Ale u nás je vždy niekto, lebo mama a otec sú už od mojej druhej triedy v dôchodku. Tak som tam stál, sám, som sa bál, že odišli, som sa rozplakal, aj som sa pocikal. No a vtedy došla mama aj s otcom, že všetko najlepšie. A dostal som bohato ilustrovanú publikáciu Synagogálna architektúra na Slovensku. To je fakt kruté toto. Ale oni nevedeli, že sa pocikám. Ale nemyslím, ja myslím na ten darček. No 10. narodeninám dostať knihu, to je fakt kruté.